Ahojte priatelia, tak dnes tu máme úplne prekrásne video z Ježibabu, našu hlavnú šéfku Európskej komisie, Leyenovú. Freedom came at a price. Ja a Milan Mazurek sa k nej dneska budeme vyjadrovať, lebo táto Ježibaba na ekonomickom fóre rozprávala, že moja a vaša sloboda je veľmi drahá, preto máme tieto energie drahé, lebo musíme týmto pomáhať Ukrajincom, Amerike a každému. Proste, ak chceme vyvážiť do Ameriky, je to plus 10-15%, teraz nové clo, tým pádom nám musela navýšiť cenu energií a takto z nás chcú dostať tie peniaze, ktoré mali aj predtým, len nie na úkor diplomácie a normálneho riešenia, aby sme sa mali dobre všetci, ale na úkor nás všetkých, našich peňaženiek, našich účtov a našich daní, aby nám mohli zvyšovať a nútiť nové a nové dane. Ale Milan Mazurek vám to teraz povie trošku lepšie, trošku svížnejšie a ja mu ďakujem, že sa do toho dal a spolu takto odprezentujeme jedno nové videjko ohľadom tejto hlúpej, hnusnej Ježibaby, ktoré môžete naložiť, ak budete prihlásení na odber. Vtedy budete mohli komentovať a ja budem veľmi rád. Taktiež ja môžem okomentovať váš koment a môžeme spolu niečo vymyslieť, ako zničiť túto progresívnu ideológiu, ktorá nás zničí všetkých. Ideme. Ježibaba vystrája, ale čoskoro ju realita vyfacká tak, že sa nespozná. Freedom came at a price. Leyenová na Svetovom ekonomickom fóre hovorí, že je úžasné, ako sme sa dokázali odpojiť od ruských energetických surovín a sama priznáva, že domácnosti a firmy vďaka ich hlúpemu rozhodnutiu zažili raketový nárast cien. Ale je to vraj cena, ktorú musíme zaplatiť za slobodu. Our gas imports from Russia went down by roughly 75%. And now we import from Russia only 3% of our oil and no coal at all anymore. But freedom came at a price. Households and businesses saw sky-high energy costs. Ja sa ale pýtam, akú cenu zaplatila Leyenová či Šefčovič osobne, keď takúto ťarchu uvrhli na naše domácnosti. Ježibaba ďalej tvrdí, že zatiaľ čo na celom svete všetci politici upúšťajú od cieľov Parížskej klimatickej dohody, lebo sú nerealizovateľné, nezmyselné a v rozpore s vedeckým poznaním, tak my v Európskej únii sa týchto cieľov nikdy nesmieme vzdať, aby sme zastavili globálne oteplovanie. The Paris Agreement continues to be the best hope for all humanity. So, Europe will stay the course and keep working with all nations that want to protect nature and stop global warming. No a zároveň nás Ježibaba uistila, že musíme znížiť naše emisie na nulu. To znamená net zero, ako tomu oni hovoria, čo dokáže prehliadnúť už aj malé dieťa. All continents will have to speed up the transition towards net zero and deal with the growing burden of climate change. Nie, skutočne, Európsku úniu pri takýchto politikách nevyhnutne čaká zánik. Európska komisia nemôže prežiť ten obrovský tlak, ktorý prichádza zo Spojených štátov alebo z Ruskej federácie či Číny. Ak sa budeme ako jediní na svete týchto nezmyslov naďalej pridržať a obmedzovať naše vlastné domácnosti a firmy, uvidíme, ako nás východ aj západ totálne predbehnú a ostaneme na posmech celému svetu ako zbytočný, chudobný príbuzný. Leyenovej čas sa končí a my ju musíme čo najrýchlejšie poslať na politický dôchodok. Alebo ešte lepšie, pred vyšetrovateľov a trestný tribunál. Milan, veľmi krásne si to povedal, s tebou súhlasím. A vy ľudia, skutočne, uvedomte si, ak budeme voliť tieto dva strany, Republiku a Smer, tým pádom zabezpečíme minimálne 30%, keď nie 32-33%, čo by stačilo úplne na vládnutie týchto dvoch stran, ale musíme sa opustiť od týchto menších stran, ako je Zdravý rozum, o PMP a ja neviem, kto tam je taký maličký,
Proste tieto strany absolútne nebudú mať výtlak na 2%, možno 2,5% bude mať SNS alebo Smer-rodina, ale vy všetky toto maličké strany sa musíte spojiť do jednej, príklad SNS-ky, a spolu si spraviť nejaký ten politický výtlak na 7-10%. Tým pádom by bola trojkoalícia a tým pádom by sme si zaistili znovu normálnu vládu, nie týchto pucipajtášov, ktorí nás chcú posielať do vojny a chcú nás dierať. Proste ľudia, ináč žiadna iná voľba neexistuje, len buď tieto dva strany, alebo ešte jedna strana, ktorá bude a zobere so sebou nejaké 3-4 malé strany a tým pádom by sme si zabezpečili opäť raz štvoročné obdobie. Viete, to Maďarsko sú dve strany. Tam tá už je pomaly o 2% silnejšia tá opozičná, ako je pán Orbán, ale bojuje a ja si myslím, že tam vybojuje, lebo médiá sú taktiež zaplatené Sorošom a týmito hlupákmi a tým pádom vytvárajú dojem v celej tej republike, že už nechcú Orbána, ale pritom Orbán možno má aj 70% opäť, ale proste médiá vám to tak spravia, že si poviete, tak dobre, poďme voliť teraz tú druhú stranu, vidíme, čo to bude. Bude to veľmi zlé, lebo tam tá druhá strana v Maďarsku je liberálna a tým pádom budete robiť to, čo vám prikáže z Bruselu všetko tá Leyenová, alebo Soros, alebo títo ďalší ľudia. Keď povedia, že budete musieť bojovať, proste oni spravia taký zákon, že budú chodiť po vás policajti, po vaše deti, po vašich mužoch a budú musieť ísť na front. Proste taká je situácia a teraz je tej vojny veľa, takže ja by som neriskoval, šiel by som buď to do Republiky alebo do Smeru, tieto dva strany sú hlavné a zbytok, ak dostanú rozum, tieto malé strany a dajú sa dokopy, vytvoria spoločný tretí blok a tým pádom by sme porazili úplne na plnej čiare všetkých do kolečka a zas a opäť by sme mali 4 roky normálnu vládu a nech si rozpráva kto chce, čo chce. Áno, kradlo sa aj tu sa kradne, nikto nebude hovoriť, že sa nekradne, lebo vidíme tieto predražené nákupy a tak ďalej, ale máte slobodu, toto je hlavné. Až tá sloboda nebude, bude len diktatúra, tak sme sa vrátili do doby, viete akej, doby ľadovej. Oni to zase rozprávajú opačne, že my chceme ten progresivizmus ničiť, že tým pádom pôjdeme do doby ľadovej, ale radšej ísť do doby socializmu, kde sme mali všetko a lacno a sme dostali všetko, prakticky byt stal ani nestal, keď ste mali dobrú prácu, tak ste dostali zadarmo. Takže ja by som sa normálne najradšej vrátil do tejto doby, radšej obetovať tieto banány, ktoré tam kričia, že sme mali naviac, že sme nemali. Takže radšej si ich zoberte, tých banánov mám už plnú hlavu, ale vráťme sa s cenami a so všetkým do doby socializmu, kedy za 1 korunu som si kúpil 5 rohlíky, úplne v kľude, krásne. Za 1 fľašku som si kúpil kilo soli, aby som solil ľad a za druhú fľašku som si kúpil 5 rohlíky, ak som bol vysmiatý v zime, som mohol 4 hodiny stráviť vonka, bez toho, aby takto vedel, že som vonka. Nikto nás nehľadal. Takže tak, priatelia, majte sa krásne, my tvoríme už nové videjko, bude obdobné ako je toto, ale také agresívnejšie, živšie. Majte sa krásne.